Milí sledovatelia, vítajte na besede poslancov Mestského zastupiteľstva v Kežmarku k téme zákonitosti zasadnutia dňa 8.3.2024 k téme výšky prenájmov pre dve stredné školy v Kežmarku a v neposlednej rade aj k téme, akým spôsobom boli v decembri schválené a čoho sa týkajú zmeny a doplnky územného plánu mesta Kežmarok. Ja sa volám Gabriela Karabinušová, som zdravotník a aj mestský poslanec Mestského zastupiteľstva v Kežmarku a pokúsim sa z dôvodov, ktoré spomeniem neskôr, túto besedu moderovať. Vítam tu dnes pani poslankyňu Katarínu Šiškovú. Dobrý deň, prajem. Pána poslanca, pána farára Porubena. Dobrý deň, prajem. A pána poslanca Perignata. Dobrý deň. Ovplyvňovanie médií zo strany mocných je v dnešnej dobe trendy. A zdá sa, že výnimkou nie je ani Kežmarok. Zatiaľ, čo besedu k daným témam, uverejnenú 15.3.2024 na kanále YouTube, natočili profesionáli z Kežmarskej televízie s profesionálnou moderátorkou a za peniaze občanov mesta druhej strane predstaviteľom skupiny 10 poslancov mesta Kežmarok to ani na niekoľkonásobnú výzvu vedenie mesta neumožnilo o tom, aby sa táto beseda vôbec zafinancovala, ani nehovoriac. Preto ospravedlňte prípadne zníženú kvalitu tohto programu a prípadne moje moderátorské prešľapy. Nie som v tom profesionál. Dôležitý ale obsah tohoto, čo dnes tu bude povedané. Aby si občania mohli vytvoriť objektívny názor udalosti z decembra minulého roku a z jarných mesiacov tohto roka. Začnem tak trochu od posledných udalostí. Na 8.3. bolo poslancami zvolané mestské zastupiteľstvo k dôležitým bodom. Primátor ale následne na elektronických portáloch vyhlásil toto. Práve na mestskom rade prebieha nezákonné zasadnutie mestského zastupiteľstva, ktoré zvolala skupinka poslancov, ktorí sa rozhodli, sa dohodnú a si poschváľujú veci, kde majú svoje osobné záujmy. Chcem ich vyzvať, že v prvom rade ich volili občania mesta Kežmarok. Majú presadzovať ich záujmy, majú pozerať, aby mesto Kežmarok sa rozvíjalo a vôbec nehľadieť na to, aké sú ich osobné záujmy, prípadne svojich kamarátov. Páni poslanci, pracujte pre ľudí a takéto zastupiteľstva nikdy nebudú zákonné. Začnem asi ja. Na zastupiteľstve 18. decembra bolo prijaté uznesenie o zrušení zvýšeného nájmu pre školu umeleckého priemyslu. Pán primátor toto uznesenie nepodpísal a takéto uznesenie môže zastupiteľstvo potvrdiť len do 3 mesiacov. Keďže v polovičke februára ešte stále zastupiteľstvo zvolané nebolo, skupina 8 poslancov podala žiadosť o zvolanie zastupiteľstva. Pán primátor ho nezvolal do 15 dní a preto sa podľa paragraf 12, odsek 3 zákona o obecnom zriadení, citujem, ak starosta nezvolá zasadnutie podľa odseku 1 druhej vety, zasadnutie obecného zastupiteľstva sa uskutoční 15. pracovný deň od doručenia žiadosti na jeho konanie, teda v našom prípade 8. marca. Ďalej pokračuje zákon. Ak starosta nie je prítomný alebo odmietne viesť takto zvolané zasadnutie obecného zastupiteľstva, vedie ho zástupca starostu. Ak nie je prítomný alebo odmietne viesť zasadnutie obecného zastupiteľstva, vedie ho iný poslanec poverený obecným zastupiteľstvom. Mestské zastupiteľstvo sa teda zišlo 8. marca, bolo uznášania schopné a z dôvodu neprítomnosti primátora ani viceprimátora poverilo vedením zasadnutia mňa. Nielen pán primátor mal zvláštny prístup k zvolaniu tohto zasadnutia, ale ani pani prednostka neuverejnila materiály na rokovanie z dôvodu, že vraj boli nekorektné, zavádzajúce a dokonca nepravdivé. Myslím si, že takéto konanie nie je na mieste. My sme nemali na výber. Museli sme zvoliť tento postup, ktorý považujeme za zákonný a mali sme ho odobrený vlastne aj našim právnikom. Vyhlásenie pána primátora, že zasadnutie bolo nezákonné a že vždy bude nezákonné, považujeme minimálne za kontroverzné, ak nie za účelové. Rozhodnúť o zákonnosti či nezákonnosti môže len súd,
prípadne prokuratúra a určite nie volený funkcionár. Ani ako primátor, ani ako poslanec VUC, či poslanec Národnej rady Slovenskej republiky a už vôbec nie ako člen vládnúcej politickej strany. Žiadna z týchto funkcií neoprávňuje nášho pána primátora, aby si vykladal právo tak, ako mu pasuje a hlasovať a vyhlasovať niečo za nezákonné či zákonné. Práve naopak, mal byť prvý, kto bude presadzovať rešpektovanie rozhodovacích právomocí a kompetencií, ako aj dodržiavanie zákonov Slovenskej republiky. Táto vec má však ešte aj oveľa hlbší a nebezpečnejší rozmer. Pán primátor neoprávnene vyhlasuje toto zastupiteľstvo za nezákonné a v tomto duchu pokračuje aj ďalej. Nezverejňuje ani právoplatné prijaté uznesenia, ani zapisnicu, ani len čiastkový záznam z mestského zastupiteľstva. Najvyššie, ak neuzná toto zastupiteľstvo, nielen sám seba, ale aj celý úrad stavia do pozície, že porušujú zákon, ktorý hovorí o tom, že mestské zastupiteľstvo sa má konať raz za 3 mesiace. Je veľmi smutné, že upiera rovnocennému orgánu verejnej moci právo zasadať v prípade, že si to on nepraje, rokovať takým spôsobom, ako si to on nepraje a rozhodovať o veciach, ktoré si on nepraje. Takže sa mi zdá, že v našom malom meste dochádza k bezprávnemu prisvojeniu si moci, zneužitiu sýstačného práva a to všetko konaním, ktoré je zrejme v rozpore s právnym poriadkom Slovenskej republiky. Ďakujem vám za vyjadrenie. Nedá mi sa neopýtať aj na druhú vec, ktorú primátor vo svojom vystúpení tvrdí, a to je osobný záujem. Ako poslankyňa totiž vyhlasujem, že žiadny osobný záujem my nemáme, ale v týchto témach a vôbec už nie vlastne v nejakých našich pozemkoch. V besede ale vedenie mesta spomína osobný záujem evanjelickej cirkvi, čiže teda váš pán Poruben a váš pán Perignat. Myslím, že oboch sa údajne dotýka aj téma škôl, aj téma územného plánu. Môžete priblížiť aj túto problematiku? Samozrejme, že áno. Tiež chcem na začiatok povedať, že nemám absolútne žiadny osobný záujem na týchto veciach. Cirkevný zbor v predmetnom území Krásne sady vlastní pozemok a samozrejme, že ako štatutár tohto cirkevného zboru podľa zákona mal som oznámiť, že mám osobný záujem. Ale osobne si myslím, že je úplne iný rozdiel, že či som štatutárom cirkevného zboru, alebo som štatutárom nejakej firmy, ktorá patrí mne, ktoré je to môj majetok, pretože cirkevný zbor nie je môjim majetkom, ale vlastne nevlastním nič z cirkevného zboru, ale som len štatutárom, ktorý spravuje. Cirkevný zbor má svoje vlastné orgány, cez ktoré jednoducho, keby sme ani niečo s predmetným majetkom a s predmetným pozemkom chceli podnikať, tak to musí prejsť minimálne troma orgánmi schvaľovacími, a to je zborové presbyterstvo, konvent cirkevného zboru a ešte poslednú pečať k tomu musí dať seminárne presbyterstvo. A tak či tak, stále to zostane akýsi možno profit cirkevného zboru, ale nie môj osobný profit, nie profit Romana Porubena. Takže ja nevidím v tomto smere nejaký osobný záujem, ktorý mi je vyčítaný a častokrát vlastne poukazované na to, že som hlasoval tak, ako som hlasoval, len kvôli tomu, lebo som mal na tom nejaký osobný záujem. Ak mám povedať ohľadom stredných škôl, tak samozrejme aj tu človek musí poukázať na tú skutočnosť, že áno, stredné školy, hotelová akadémia, aj gymnázium Pavla Orsáka Hviezdoslava ako budovy sú majetkom evanjelickej cirkvi. A myslím si, že je úplne normálne a štandardné, že keď berieme za tieto budovy, ktoré sú v prenajme, že berieme nájom, je to normálny obchodný vzťah medzi dvoma stranami, ktoré sa vedia slušne dohodnúť. My sme sa dokázali slušne dohodnúť s Prešovským samosprávnym krajom. A Hotovová akadémia, musím povedať, že bola prvá stredná škola tu v Kežmarku, ktorá mala opravenú fasádu. Prvá škola, ktorá mala vymenené vlastne euro okná. Škola, kde ďalej sme vlastne pokračovali na ďalších
rekonštrukcia, ako bola telocvičňa, oprava vlastne strechy tejto budovy. Rovnako ďalej pokračujeme a aj v súčasnosti vlastne spolupracujeme s riaditeľkou a vymieňame podlahy v jednotlivých triedach. A to len vďaka tomu, že máme ten nájom, ale ten nájom v konečnom dôsledku my celý investujeme opäť do týchto budov. Takže ten osobný profit nejaký alebo osobný záujem povedať, že tu vôbec nie je. Ja som nikdy nebol za to, že by škola nemala platiť ani mestu nejaký nájom, ale ten nájom, ktorý mesto vyrúbilo hotelovej akadémii, musím povedať, je naozaj neadekvátny, lebo ak si vedia diváci predstaviť veľkosť hotelovej akadémie starej budovy, ktorá patrí evangelickej cirkvi, a veľkosť budovy vedľa novej postavenej, tak je to prakticky niekoľkonásobne tá nová budova sa obchádza do starej budovy. Ja mám aj poznačené, že podlahových pôloh tej našej starej budove je to 2057 metrov štvorcových, za ktorý my berieme nájom. V decembri som podpísal novú zmluvu, a to 35 000 eur ročne. Mesto vyrúbilo hotelovej akadémii nájom za oveľa menšie plochy vo výške 78 463 eur ročného nájmu. Myslím si, že asi túto sumu a pomery jednotlivé netreba komentovať. Každý si vie urobiť v tomto smere svoj názor. Ale čo chcem ešte podotknúť, je tá skutočnosť, že mesto vychádzalo, keď rátalo túto sumu, zo znaleckého posudku budovy ako takej, a z toho vlastne zobralo 10% a tých 10% dalo ako nájomné pre túto školu. Nikde v ustanoveniach mesta a predovšetkým v zásadách hospodárenia mesta nemáme spomenutú túto zásadu. Keby sme sa riadili podľa zásad hospodárenia mesta, tak sa dopracujeme úplne inej sume. Čiže ja môžem rozumieť tomu aj tak, že vlastne tie peniažky by nemali prísť do mesta ako nejaký príjem pre nejakú opravu v meste, ale skôr by sa mali ako prefinancovať vlastne do oprav tých budov? Myslím si, že celý tento problém spočíva v úplne niečom inom. Na pozadí vlastne tohto boja na stredných škôl sa odohráva politický zápas medzi KDH a Hlasom. Ďakujem pekne. Tak Mirko, ešte teba poprosím. Kategoricky odmietam osobný záujem. Od začiatku som hlasoval proti neprimeranému zvýšeniu nájmu aj na Školu umeleckého priemyslu, aj na hotelovej akadémii. Školy sú verejnoprávne inštitúcie, pripravujú našu mládež do života. Nejde o súkromné školy. A čo sa týka takéhoto neprimeraného nájomného, to môže spôsobiť naozaj značnú ťažkosť pri fungovaní týchto škôl. A čo sa týka nejakého osobného záujmu pri pozemkoch v súvislosti s územným plánom, tak až z toho šoku vysielaného na YouTube pána primátora som sa dozvedel, že vlastne tam pozemky Martin Perignát. Chcem ale povedať, že nie je to ani môj otec, ani môj syn, ani môj súrodenec. Ďakujem. O čo vlastne teda pri tých dvoch školách hotelovej akadémie a umeleckej ide? V čom je ten názorový rozpor s vedením mesta? Katka, keď môžem poprosiť. Takže vlastne 12. júla minulého roku sme mali zastupiteľstvo, ktorému predchádzalo stretnutie poslancov. Aj všetci si ho pamätáte. Na tomto stretnutí sme boli 10 poslanci a boli sme všetci proti schváleniu kontroverzných nájmov, ktoré navrhovalo mesto. Priamo pred zastupiteľstvom za nami ešte raz prišiel pán viceprimátor Jožko Matia a vlastne presviečal nás, že tieto nájmy slúžia len ako vyjednávací nástroj medzi mestom a VUC-čkom. Jožko nám prislúbil, že ak nedôjde k rokovaniu do 30.8.2023, on prvý pripraví zrušenie daných uznesení a predloží ich na mestskom zastupiteľstve. V tomto čase o havarných stavoch striek nepadla ani jedna zmienka. Neviem, počuli ste to, lebo ja som o tom vôbec absolútne nepočula. Dozvedela som sa vôbec až na YouTube. Vlastne v uznesení je aj odporúčanie pánovi primátorovi,
a aby bezodkladne rokoval s BUC a do konca augusta nás mal informovať o výsledku týchto rokovaní. Nič z toho sa však nestalo. Ja som 25.9. prišla po operácii na zastupiteľstvo, na ktoré som si pripravila návrh na zrušenie tohto rozporuplného uznesenia o najmä, keďže žiadne výsledky z rokovaní sa ku mne nedostali. Vtedy som si zlízla spršku obviňovania, vyhrážok o podaní na prokuratúru a reči o politickej korupcii. Hej. Z toho som bola veľmi, veľmi prekvapená. Cez vyžiadanú prestávku ma viceprimátor Jurko Matia vlastne požiadal, aby som daný bod siahla, že rokovania budú. No, čakali sme nič. Ja si myslím, že týmto krokom, ktorý sa vlastne neudial, sme sa začali zaoberať ostatne viac danou problematikou. Chceli sme do toho viac vidieť a zistili sme, že nájmy, ktoré boli vyrúbené, nekorešpondujú so zásadami hospodárenia mesta Kešmarok. A vlastne tu odpoviem aj na otázku pána viceprimátora na YouTube, ktorú nám rečnícky položil, že on nevie, prečo sa nestretávame. Tak ja len môžem povedať, že sme nielen, že boli zavedení, boli sme zastrašovaní, ale môžem kľudne s čistým svedomím povedať, že sme boli aj oklamaní v tomto smere. Ja nemôžem súhlasiť s týmto uznesením a samozrejme ani morálne, ani po žiadnej inej stránke. Hej. Boli sme zavedení tým, že aj celým tým postupom. Neskôr sme sa dozvedeli, že VUC žiadalo vrátenie budovy školy hotelovej akadémie do svojho vlastníctva, keďže nedošlo k výstavbe kampusu. Mesto vraj nesúhlasilo a údajne chcelo viac a viac budov za spätnú výmenu. Ja neviem, ale svojim sedliackým rozumom rozmýšľam. Nedôjde k výstavbe kampusu. Mesto v rámci zámeny dalo VUC-čku rozbité budovy v kasárniach. My im nevrátime ich budovy, ktoré im prakticky prináležia a do ktorých mesto neinvestovalo od roku 2017 absolútne žiadne finančné prostriedky. Ja si myslím, že v tomto prípade sa z morálneho hľadiska správame ako zlodeji. Narokujeme si na to, čo nie je naše. Hej, ja môžem povedať, že považujeme všetci za neprípustné, aby boli stredné školy, ktoré poskytujú odborné vzdelanie našim deťom, brané ako prípadní rukovníci politického a ekonomického boja medzi vedením mesta Kešmarok a vyšším územným celkom. To, že je župán KDH a primátor mesta z hlasu, ja si myslím, že by nemalo mať absolútne vôbec žiaden vplyv na úroveň a podmienky fungovania stredných škôl v Kešmarku. Ďakujem. Ja by som sa chcela ešte opýtať, už si to trošku naznačila tým havarijným stavom, že pán primátor spomenul, že sú obidve školy v havarijných stavoch, že treba opaskovať pomaly umeleckú školu, lebo dôjde tam k nejakému nebezpečnému zabitiu možno aj detí. Chcela by som ťa poprosiť, Mirko, priblížiť trošku tiež tú danú problematiku, lebo nás, myslím, to všetkých prekvapilo, keď sa tam mávalo s tou strechou, o ktorej sme nemali ani zmienku, ani na mimoriadnom zastupiteľstve, že vlastne práve kvôli tomu to chceme my tie nájmy takto zvýšiť. No, mne to tiež celkom nesedí. A to hlavne, povedal by som, dátumovo. Znalecký posudok na školu umeleckého priemyslu je z augusta 2021 a znalecký posudok na budovu hotelovky je ešte starší, je z decembra 2017. Statický posudok sa rieši v týchto dňoch. Niekoľkokrát to na tej besede sa znelo. A preto sa pýtam, ako mohol pán primátor Ferenčák v júli 2023 vedieť, že školy sú v havarijnom stave.
z toho dvojročného alebo z toho 5,5-ročného posudku. Mne to príde, že sa mala urobiť statika potom vtedy. Ak sa to v tých posudkoch zistilo alebo uvádzalo, tak bolo treba tú statiku urobiť a urobiť aj tie opatrenia, ktoré sú nevyhnutné. Ale nedá sa na to odpovedať inak, len to, že tie dôvody toho neprimeraného a v istom zmysle aj likvidačného nájmu nespočívajú v stave týchto budov, ale sú naozaj určitou zbraňou, ako to bolo tiež povedané. A myslím si, že takýto zápas, či ekonomický, či politický, v školstve nemá miesto. No, ďakujem vám pekne. Idem ešte otvoriť poslednú tému, a to je územný plán. Katka, my sme boli spoločne na pracovnom stretnutí územného plánu, kde dodnes nám neboli vydané audio záznamy z tohto stretnutia. Preto ťa chcem poprosiť, aby si priblížila, o čo tam sa jednalo v tom územnom pláne. No, takže pri schváľovaní zmien a doplnkov územného plánu v decembri, vlastne o tom rozpornom hlasovaní nám viac povie pán farár Foruben, išlo o viac vecí ako len o krásne sady. Išlo o vyvlastnenie súkromnej cesty v priestoroch kasárni, o bytovku na Sihoti, na miesto bombičkárne a o bytovku na juhu pri Tecku, no a samozrejme aj o tie krásne sady. Hej. Poďme od začiatku. Bytovka na Sihoti. Bola tam spísaná petícia, ktorú mesto ani nikto absolútne neakceptovali. Toto sa mi zdalo veľmi protiprávne. Hej. Aspoň mne sa to zdalo protiprávne, pretože mali sme brať do úvahy túto petíciu. A vlastne bytovka na Sihoti znehodnotí aj zónu rodinných domov. A dovolím si povedať, že zniží aj cenu niektorých nehnuteľností v tejto lokalite. Poďme na bytovku na juhu. Tá bytovka na juhu má byť postavená na mieste, kde je ihrisko pre malé deti. Táto bytovka sa mi zdá ešte, že by aj viac komplikovala už aj tak veľmi zlú situáciu v statickej doprave na sídlisku. A ďalšia vec. Vyvlastniť súkromný majetok v dnešnej dobe musí mať podľa nás veľmi vážny dôvod a ten nám zatiaľ nikto nepovedal. Posledná vec, ktorá bola prerokovávaná, boli krásne sady. Pred dvoma rokmi práve vedenie mesta iniciovalo zmenu ornej pôdy na stavebné pozemky. Mesto. Na čele s pánom primátorom, ktorý aj dnes sedí na svojej stoličke. Takže trošku tomu nerozumiem. A prečo teraz opačný prístup? Prečo robiť zo stavebných pozemkov znova ornú pôdu? Prečo znehodnocovať majetok občanu? Hej, takže kladieme si tieto otázky a vlastne aj prečo zabrániť ďalšiu výstavbu rodinných domov a bytových domov. Ako mesto predsa potrebuje, aby počet obyvateľov narastal. Takže nielen krásne sady boli dôvodom, že sme so zmenami a doplnkami územného plánu nesúhlasili. Máme na to veľa ďalších dôvodov, ako som spomenula. Náš pán primátor vyhlásil, že hajíme záujmy kamarátov. Ja sa chcem opýtať, že ktorý? Obyvateľov Juhu? Obyvateľov Sihote? Hej, nešťastníkov, ktorým mesto vyvlastňuje pozemky a nikto nevie dôvod? Na záujmy týchto kamarátov, skôr by som povedal, že občanov, skutočne hľadíme a vždy budeme hľadiť. Pretože práve toto je naše poslanecké poslanie. Ďakujem. A ja ešte chcem doplniť k tomu územnému plánu, že my fakt sa snažíme hájiť vlastne našich občanov mesta Kežmarok a ja ma mrzí tiež to, že keď sme my v novembri 2022 skladali vlastne sľub poslancov, tak hneď v decembrovom zastupiteľstve sme mali my schváliť územný plán tiež výstavbu rodinných domov z ornej pôdy na výstavbu rodinných domov
kde viem, že dnes tam má pán primátor taktiež pozemky. Tak myslím si, že toto je ten konflikt záujmov asi v tých Krásnych sádov, ale to je tak len na dovážok vlastne môjho postrehu. Ja by som sa ešte chcela opýtať pána farára Porubena ohľadom toho hlasovania nešťastného nášho, ktorého sme mali, aby ste približili vlastne tú situáciu, ktorá sa tam vtedy odohrala. Najprv možno ešte chcem niečo povedať také principiálne k územnému plánu. Myslím si, že územný plán nie je trhací kalendár. A nemôžeme fungovať v tomto meste takým spôsobom, že niečo pred dvoma rokmi schválime na výstavbu a potom po dvoch rokoch to opäť preklasifikujeme na ornú pôdu a pritom nevieme to odôvodniť, keď sa pýtame na dôvod, že prečo vlastne ideme z pozemku, ktorý je určený na výstavbu, urobiť opäť ornú pôdu, tak nikto nám nevie na to dať vlastne odpoveď. A to sa mi zdá úplne nefér, pretože územný plán predsa v konečnom dôsledku v každom meste, v každej obci sa pripravuje s výhliadkou na nejakých 20 až 30 rokov dopredu. A nie, že my budeme tu robiť z toho nejaký trhací kalendár a každý rok vlastne preklasifikovávať veci, ktoré niekomu možno nebudú pasovať alebo sa nebudú páčiť a my ani nevieme prečo. Ďalšiu vec, ktorú chcem vlastne podotknúť je, že my nie, že by sme nesúhlasili s územným plánom ako takým. My sme boli rádi a privítali sme mnohé veci, ktoré riešil aj územný plán. No, to znamená aj obchvat mesta Kežmarok, či mnohé ďalšie veci, kde už ľudia čakali na kolaudačné rozhodnutia. A pýtali sme vlastne vedenie mesta, aby tieto sporné záležitosti z územného plánu jednoducho vyčlenilo, aby ostatné veci v meste mohli normálne fungovať, a že o týchto veciach sa bavme a vyčleníme túto záležitosť. Možno by ten územný plán, keby sa toto bolo vyčlenilo, tak by sa oddialil o nejaké 2 mesiace, kým by prešiel komplet ďalším nejakým schvaľovacím procesom. Vôbec nebola táto skutočnosť akceptovaná ani braná do úvahy, skôr stále sme vlastne dostali odpoveď, ako sa to nedá. No a k tomu hlasovaniu, ktoré vlastne nakoniec sa stalo, je, že v tom čase toho 6., ak si dobre pamätám, decembra, bolo zvolané vlastne mestské zastupiteľstvo, bolo zvolané na 10:30. A ja som si to nejak tak pomýlil, pretože väčšinou vždy máme tie zastupiteľstva o 9:30. Ja som prišiel o hodinu skôr na mestský úrad a stretol som sa tam s viceprimátorom, išli sme ešte spolu do jeho kancelárie a osobne som mu povedal, že dneska určite budem proti územnému plánu a nebudem zaň jednoducho hlasovať. Povedal som mu aj dôvody, o ktorých už tu hovorila poslankyňa Šišková, že jednoducho toto sú veci, ktoré sú pre mňa závažné a ja za ten územný plán nemôžem zodvihnúť jednoducho ruku. A rozchádzali sme sa ešte s tým, že však vieme, kto je za územný plán, kto je proti. Dneska ten územný plán na rokovaní neprejde. Bol som prekvapený s tým, že keď sme zasadali a keď prišlo vlastne k tomuto bodu rokovania, že samotný viceprimátor navrhol vlastne tajné hlasovanie. Ale myslel som si, že tak možno niekto v tom tajnom hlasovaní zahlasuje s nami a snažil som sa vysvetľovať si tieto veci po dobrom. A ani vo sne v konečnom dôsledku mi hlavou nepreletelo, že toto hlasovanie sa vlastne stane predmetom akéhosi podvodu. Celé tajné hlasovanie naozaj som si vysvetľoval stále v tom duchu dobrom, že všetko to bude dobré a zvlášť ešte aj po otázke poslanca Jankur, ktorý vlastne položil presne to, na čo my sme sa celý čas vlastne pýtali, že prečo vôbec tie Krásne sady ideme preklasifikovať, že či prišiel na mestský úrad nejaký podnet a odpoveď zaznela z úst viceprimátora, že nie. Tak som mal takú nádej, že pravdepodobne aj tento poslanec asi bude proti tomuto prijatiu územného plánu. Hlasovacie listky sme dostali, rozdali sa, sedeli sme štyria, ktorí sme od samého začiatku si myslím, že stále deklarovali, že sme proti tomu a urobili sme vlastne to svoje rozhodnutie za kružkovaním. Tým, že sme si v konečnom dôsledku však sme sedeli vedľa seba aj videli jeden druhému do papierov, čo vlastne kružkujeme a ešte vtipnej poznámke nie som povedal, že čo odpisujete odo mňa, že nie sme predsa v škole. No a
Hlasovacie lístky sme hodili do urny, tá urna sa nakoniec zobrala, vyniesla z rokovacej miestnosti, šlo sa do kancelárie viceprimátora aj so ščítacou komisiou. My sme mali na chvíľu akúsi prestávku a všetci sme sa vracali, mám dojem, že do rokovacej miestnosti s tým pocitom, že dneska územný plán jednoducho neprejde, lebo však vieme, ako sme predsa zahlasovali. No a milé prekvapenie bolo, keď sme počuli oznámenie výsledkov tajného hlasovania. 8 za, 3 proti, jeden sa zdržal. A hneď na to vlastne vy ste sa opýtali, že ako je možné, že traja, keď sme boli jednoducho štyria proti. A nie, že to predsa nie je možné, aby sme takýmto spôsobom vyšiel výsledok. No a to ešte nikto netušil, čo prakticky ďalej sa stane. Žiadali sme, aby otvorili hlasovacie lístky, aby sa obálka s hlasovacími lístkami otvorila. Pýtali sme sa právnika, či je to vlastne možné. Nie, ten právnik sa nejak nevedel celkom vyjadriť k tomu, či áno alebo nie. Ale nakoniec tá obálka s hlasovacími lístkami sa otvorila, hlasy sa prepočítali znova na tri kvopky, za 8, 3 proti, jeden sa zdržal. No a práve ten poslanec Jankura zobral tie hlasovacie lístky, pozrel si ich, podal ich poslancovi, ktorý sedel vedľa mňa, Michalovi Gaburčíkovi, ten ich podal mne. No a ja keď som pozrel do tých hlasovacích lístkov, tak prakticky som zistil, že môj hlasovací lístok tam nie je. Keď som to oznámil, túto skutočnosť, že sorry, môj hlasovací lístok tu nie je, tak samozrejme na tej druhej strane nastalo obrovské zdesenie a prial by som, aby všetci diváci videli tie pohľady a aké boli, pretože to nikto nečakal, že ten hlasovací lístok môj tam nebude a že ja vlastne svoj hlasovací lístok si tam nenájdem. A myslím si, že veľmi dobre si poznám svoj vlastný rukopis aj to, akým spôsobom som kružkoval, čo mi v konečnom dôsledku potvrdil aj samotný vyšetrovateľ, keď som bol na vyšetrovaní, že môj rukopis sa nedá jednoducho napodobniť. Že mám tak úhľadný, že v tomto smere je jednoducho nenapodobiteľný a že chápe, že si svoj rukopis jednoducho akože poznám. A postavil som sa, odišiel som preč z rokovacej miestnosti, pretože som povedal, že ďalej nemôžem jednoducho na zostať a byť prítomný, keď takýmto spôsobom sa jednoducho robia podvody na hlasovaní. Odišli sme preč, odišli sme potom spolu, vlastne niektorí poslanci do reštaurácie. Skúste mi pomôcť, strajk Apoštolov mne stále chodí porozumá, ale je to fontána dneska. Kde prišiel potom aj viceprimátor a pozýval nás, aby sme sa vrátili nazad na rokovanie. Ale ako sme sa mali vôbec vrátiť na to rokovanie? Povedal, že vyhlási hlasovanie za zmetočné. Tak som sa opýtal, ako chce vyhlásiť hlasovanie za zmetočné? Že to by mohol urobiť vtedy, keby sme sedeli za hlasovacími skrínkami digitálnymi, ktoré niekedy zazmetkujú a nie vždy zachytia to naše hlasovanie tak, ako hlasujeme. Ale predsa tu papier, na ktorom sme vyjadrili svoju vôľu, je jasný a papier nás jednoducho nepustí. Tých hlasov je 8, 3 a 1, takže jednoducho ja nemám vôľu vrátiť sa jednoducho a ďalej sa podieľať na akomsi paškvíle ďalšieho hlasovania. Tým sme to ukončili a jednoducho viacej sme sa nevrátili na toto rokovanie. Ako rokovanie ďalej prebiehalo, to už človek nevie, alebo sa mohol možno dozvedieť len z toho videozáznamu, ktorý tak či tak v konečnom dôsledku bol zostrihaný radnicou. Ďakujem, asi súhlasíte aj s pánom farárom vy. Takže ja vám ďakujem, pán farár. Milí diváci, teraz ste počuli vlastne, ako všetko sa to udialo a stotožňujú sa s nami aj neprítomní poslanci Norika Levická, Pálko Fejerčák, Martin Griglák, Tomáš Šimoňák, Andrej Zrelák, Miško Gaborčík. A ja sa vám chcem poďakovať za pozornosť. Teraz ste mohli vidieť aj tú druhú stránku mince, aká je. A sme presvedčení, že si urobíte ten svoj vlastný názor a že nás budete aj naďalej podporovať. Ja vám prajem ešte pekný zvyšok dňa. Dobrý deň. Prajem vám všetko dobré. Prajeme vám pekný a požehnaný deň. Nádej, ktorú nám prináša Kristov prázdny hrob, že pravdou, ktorou je on sám, nakoniec zvíťazí.